Juroslava, dnes vás, čaute milí diváci, tu je Juroslava, dnes vás vítam pri novom videjku, lebo trošku mi blbne natáčanie, konečne to mám všetkom spolu, aj zvuk, aj všetko a dnes som tu za doma, budeme loviť. Čaute. Boli sme tu aj s kamošmi, ale tí už odišli. Tak a dnes by sme chceli chytiť aspoň niečo trochu rare, alebo aspoň také niečo klasické ako je PG. A zase budeme evolvovať, v podstate tu chodíme stále na lúrku, sme chytili, teda ja som skoro chytil 789 cepečkového Pidgeota a potom aj 500 čosi cepečkovú Eevee. Samozrejme trochu sa to pokazilo, takže mi to nešlo. Niekde na blízku je Squirtle, takže pôjdeme tým smerom, asi, alebo neviem, tak nejak. A v podstate ja vám to parádne zostrihám a uvidíme sa pri ďalšom Pokémonovi. Takže zatiaľ čaute. Tak nič sme nechytili zatiaľ. Vytočili sme iba Pokéstop. Niekde tu bol na blízku Drowzee, ten Squirtle, Raticate, ale nič nemáme teda. Tak sa uvidíme o chvíľočku. Zatiaľ čaute. Tak konečne tu niečo máme. Nejaký Pidgeotto, niečo lepšie. CP 557, čo je veľmi dobré. Úplne dobré na Evol na Pidgeotto. Či Pidgeot, či čo to je. Takže dáme ho ultrabalom. Keď sa trafím. Wop. Ne. To je hrozné, on skače. Wop. Nice. OK. Nice. Áno, moje skilly. Dobre. Ne. Nesmie mi ujsť. Áno, nesmie mi ujsť. Nesmie mi ujsť. Neujde mi. Ty kokso, to čo je, what? Nebudem ho chytať 300 hodín. Aj tak to zostrihávam, ale to nevadí. V podstate ono je to už zostrihané, lebo my to beháme, ja 300 hodín natáčam. Zas mi ušiel. Ne, ja nechcem, aby mi ušiel. Ne. Wop, great. Poď, great. Poď. Raz, dva, tri. Je môj. Bam. Je môj. Jaký paraz, hej, je tu. OK, super, ozaj, môžem ho už aj vyevolovať, takže pôjdeme evolovať, ale toho najlepšieho. Dajme 260 a 2 ultrabaly. Aj ten Squirtle je tu niekde, ale blízko, on je najbližšie, čiže bude niekde tu podľa mňa. Nebude na sihoti alebo také čosi. OK, najlepšieho Pidgeotto mám 619 či 617 a evolnem si ho, takže to bude niečo mega. Aj CP 1000. A dúfam, že bude mať dobré útoky. Poď. Tak. Vyevoluj sa. Pidgeot. A koľko? Poď, 1100. 1100, poď. 1074, super. No, útoky má na nič. Dobre, má na nič útoky, ale ako obranár do gymu môže byť a má 1000 CP, čiže slušné. Tak, OK, tak ideme loviť ďalej a ja sa s vami zase na chvíľu rozlúčim. Čaute, takže zase som tu, lebo hneď sa tu objavil paraz, super. CP 116, nevadí, dám mu Raspberry, lebo aj tak mám plný back. Tak. Šup. Excellent. To je asi po druhýkrát, čo mám excellent. Tak, aj môj. Super. Máme parasa. Aj ty ho máš? Mám parasa, hej. Hneď si ho aj transfernem, lebo mám len 116, ale mám candy, čiže cukrátka. A uvidíme sa zase o chvíľočku. Dobre, takže som tu zase. Caterpie. Tak a 89. Takže super. Tak. A mám ju možno. Ne, vyskočila. Tak toto, Raspberry. A
Ne. Tak. OK. Tak, zás mi vyskočilo. Ty kokso. Radšej si dám Ultra Ball, lebo však... Aj keď Ultra Ball na 86 CPčkovke trpí. Môže byť, no. Dobre. Tak. 2, 3. OK, je moja. A uvidíme sa o chvíľočku. Zase, jak tu není nič iné. Tak a čaute. Čaute, super. Našli sme Squirtla, musíme ho chytiť. Takže je to mega, hučí tu dodávka. 255, ale my ho chytíme. Lebo chceme si ho vyevolovať, potom aj na Blastorisa. Čiže to si isto nechám do videjka. Wow, poď. A budeš môj. Budeš, poď. Raz, 2, 3. Je môj! Máme Squirtla, milí diváci. Super, mega sa tešíme všetci. Tak a ja sa s vami teda zase na chvíľu lúčim. Mine je tu. Čaute, niekde je Mr. Mine tuto a mne sa práve liahne 5 kilákové vajco, teda 2. Takže uvidíme, čo je z toho. Z jedného. Magnemite, super. Ado, pozri, Magnemite. 432, super. Tak a teraz druhé. Wow, tak poď, niečo rare. Teraz 5 kilákového nebude, ale niečo dobré, poď. Execute, tieto vajca som chcel. Ja to vyevolujem potom na Executa, či Executor. A to je už mega Pokémon. 567 XP, wow, to je mega. Dobre, tak sa uvidíme pri ďalších Pokémonoch a zatiaľ čaute. Takže ďalšie vajco sa liahne. Ale toto je len 2-kilometrové, takže z toho nič moc nebude, no. Ale tak výdl, no. Takže zase sa uvidíme neskôr a Ado natočí o 200 CPčkovi. Ado na chvíľu natočí ďalšie videjko, tak sa rozhodne pozrite na jeho, budeme spolu chodiť, hľadať a tak ďalej. Že Ado? Jasné. Však ty si stále ticho, tak povedz čo si. Ne? Však jasné, však ty mi do toho vyprávaš, viem si preskakovať. No dobre, tak čaute, potom sa uvidíme. Čaute, spavnili sa tu ďalší Pokémoni, tak ich chytáme, aby to videjko malo čosi. A inak dobre je, keď idete dvaja proste, že sa spawnú obidvom. To urobili dobre, v podstate multiplayer. Však čo no. Tak, transfernem. Yes. Potom Ratata je tu. Tak. Ratata. Wop. Chytím. A v podstate pôjdeme už. Pokémon broke free. OK, chytím ho s Great Ballom. Neviem prečo, ale chytím. Tak. OK. Ado chytá Pidgeyho. Ja stále Ratatu. Pidgey mi zarušil. Na nič. Stále mi uteká za Najlepší Ratata. Pokémoni stále utekajú. No, Keď mám nejakú onu 700 alebo čo. no. Inak niekde je tu blízko Mr. Mine, toho by sme moc chceli. V podstate stále sme len v meste, takže nič moc a keď sa ukáže, tak vám to natočím. Čaute. Tak a som tu zas a ideme chytiť túto 300 CPčkovú Ratatu a už budeme pomaly aj končiť, lebo tak Už natáčam. tak 2 hodiny. No, aj vyše. Tak Ultra Ballom ju dám. Počkať, Great Ballom, to by bolo lepšie, že? No, asi, že áno. No, hej, no. Tak, ale chytil som ju aspoň, na prvý pokus. Tak, budem môcť zase evolvovať. Je tu Čože je dobre. Venomat. Kde? Ja chcem tiež Venonata. Á, to isto Incense mi už vyprchala, minul som si 2 na to. Tretiu si nechávam, keď pôjdem desi. Ja tu nemám toho Venonata. Však behám.
Počkaj. Čaute, takže zase som konečne našiel toho Venonata. Ne, on mi zmizol. What? Ne. Takže znovu sa ukázal a idem ho chytiť. Konečne 524 CP. To bude z neho parádny ten Venomot. Tak, ultrabal. A ideme. Tak. Wow. Tak, poď. Poď. Poď, ty si ho chytil? Ja mám chytil hneď. Koľko mal CP? 350, tak? 350? On tu do mňa kope stále. Ježiš, ja som ho Taká netrafil. kung fu seranda s Venomatom. Kung fu seranda. A Jigglypuff. Kde je Jigglypuff? Niekde je tu Jigglypuff. Tak sa prejdeme ešte a nájdeme ho. Tak goča, Venonat was couch. A máme Venonata. Tuc. Inak ja neviem, či som si vôbec roztočil telóny. Asi nie. To nevadí. Tak uvidíme sa o chvíľočku. Zatiaľ, čaute. Takže, milí diváci, sme tu. Niekto nám ničí žim. A ja to v podstate už tento lov aj ukončím. Takže ak sa videjko páčilo, dajte like, odber. V popisku videa bude zase Adov kanál, tak mu dajte aj jemu odber. A čaute. Čau.